Jo, vítajte u nového videa, dneska tu budeme hrať Team Fortress 2, moja, dajme tomu, obľúbená hra. Áno, už tam mám pár hodín nahraných na tom. A áno. Máte tu veľa klasiek, už som do toho aj minul peniaze. Môj najviac hraný je Heavy, áno. A Engineer, áno, ten je tiež môj favorite. A ešte rád robím s demomenom teroristické útoky pomocou tohto zbraňu. Čo som si kúpil na Steame, na markete, hehe. No a ešte niekedy hrávam za Soldier, ten je tiež ešte niekedy zabitý. Áno, tu môžete vidieť, mám 36 zabitý s týmto už. Ja som boss, ja vím. A ešte čo, no a začal som hrávať aj za medika, ma začal baviť. Áno. Takže tak. Aj kedy si zahrám aj za ostatných, ale niekedy ešte hrám za scouta, keď ma naserú títo smrdzi, čo hrajú proti mne. Tak, dobre, tu končím už ujapovania a ideme do hry. Jojda, dobre, ideme. Ten píky, ten lejky, random. Á, medika, máme medika. To neviem, či je dobré, ne takto. Wow, kúkajte, jak skapem. MLG, wow. To mi nepáči. Co narobím? Yes, máme hned kufrík, ja sa hned napojím, ale máme aj kufrík. Na heale. Kurník šoka. Už užívaj, prežij. Ty hajzel, ty špinavý hajzel. Ospravedlňujem sa za moje nadávanie. Dajme Heavyho, dajme, OK, potom nás skúsim. Máme Pyro, Flamenomečíka. Good to know, teta. Kúkajte, aký dostanem headshot. Teroristický démon! Idem na Terminátora. Dobrá, Heavy! To je moja dvojča, môj twin. Kámo, zlý smer, dobre, daj si paničku. Bratu, to neviem, či je dobrý nápad. OK. Ja, zomieram, bratu. Dobrá. Nemám nabojky. Bliať. Keľu, bratu, prosím ťa, zás ten istý, ištenem. Ideme za snajperom, skúsim. Šansty F, tu real. Zabite mena. Ideme, wow. Prime, staráčka nejaká. Wow. Vopči, rip, dap, vopa. Aj takto sa dá. To bol najlepšia hra v mojom živote. Toto je úžasné. Ideme, wow. Ideme, šu. Wow. Mousko. Tak si kúkať, jak si kápem. To wanker, áno, jak povídal. Jo, dobrá. Ja mám skúkať. Ježišmaria, ja som sa dosral. Zadej sa. Kritický. Wow. Wow, what the hell? Ježiš, aj takto. Chlapci, ja idem bomby.
Chápete to? Ja idem bomby. Prime. Simple, áno. Simple Prime. Iba toto není CSGO, ale Team Fortress. Áno. Vidíte? Dostal. To je kanazák. Kam, proč tam tancuješ? Dobre, potom. Dostal. Wanker, tak povídal. Idem na úskopy. Maiden. Ak si to nemôžeš približovať? To je scout. No. Toto je za zvuk. Idem takto. La. Potom pozdravujem môjho editora Šimona. Čestným pozdravom, nazdar. Dick, Jojo reference, Dio Brando. Holy shit, nás zabil Dio Brando, chlapci. Holy shit. Koho si dáme? Ideme. Los Bingos Tipos. Roberto. Typek on sa dobrá pejna. Horíš, pačiku. Ideme, bratu, idem s tebou. Tak sa dá. Panenko skákava na nebesiach. Aj takto sa dá. Wow. Tuto musel ísť niekde. Sem! Není tu. Wow, šividuba. Idem tam. Tak to bolo zabité. Niekto? I don't care. Inak, pred pár dňama som kúkal Nemesis Blue. Ten film z Team Fortress 2. Zabité. Najlepšie, chlapci. Lepšie než filmy a seriály. Podľa mňa. Akože už to... Yes, vyhral som, mám jedno hápko. Ja mám jedno hápko. Oh my god. To je nejaký šmejd. Pačík šmejd, chlapci, ja idem s jedným hápkom. Idem, dobre. Zdrhaj. Radšej zdrhaj, lebo zemreš. No. Máme to skončil, no. Kúkal som Nemesis Blue, je to zabité. Ty si spaj. Alebo... Tak je to spaj, ne? Ja neviem, mal masku, no potom keď mám masku, nejaký spaj, tak znamená, že to je tvoj, alebo je to nepriateľský. Ne! Oh my goodness. Chlapci, prosím vás, dajte ma do Face Clanu, do tých najlepších srajde. Aký zabité. Prosím ma dajte do tých najlepších. Prísam Bohu, že vás dám top 1. Akože možno do top minus, ale to nevadí. Skúšať za toto. Za Engineer Gamer. Dobre, tu si dáme Sentry na mentory a rob rýchlejšie. Keď tu uvidíme nejakého spája šmejda, hned musím prilepiť. Keď len vyprávať po záhoracky, alebo budem hrešiť. Jojda. Čo sa stalo? Dobre, tak mi sa to dobre seklo. OK, aj tak sa dá. OK, nehovorím, že teraz mi to bude náslo. Ježišmaria. Toto bude jak za trest. Môže by počítať už? Inak, jak užívate dni, tepelné dni, do škole to je úplne na skapatie. To sa nedá ani vydržať ani minútu v tom.
to bez ventilátora, alebo jak sa to nazýva. Tam ani by som nechodil radšej. Nechápem, prečo by nemohli dať prázdniny. Lebo podľa mňa to je chore chodiť do takýchto tepel. Normálne po nejakých zemí. Je to už aj urobili nejakú hodinu. Emergency, no. Ty. Tak som si istý. Aha, my nemáme ani jedného medika, to je jasné. Vedle presne páju. Vop, čirip, dip, vopa. Neviem, jak môžeš získať toto, tú minisenterinu. Tuto máš, Vilima. Ne, to bol zlej, ne. Toto do hajzlu. Počkajte. Áno, tuto. OK, môžeme ísť naspäť. Dobre, ja som sa... Není to spáj? Není. Možno je. Možno není. Yes, dobrá, sentrina. Vynikajúco. Dostaneš papanicu. Potom, keď čujete u mňa ten vietor, tak sa srdečne ospravedlňujem. Opa, tam som nechud. Sa srdečne ospravedlňujem, ale mám tu zapnutý ventilátor. Lebo by som tu zomrel počas nahrávania. Áno. Výborne. Mám dispenser, král Fortu. Čo ja, že nemám ten taunt. Ešte som dať 4 € alebo koľko za to, aby som si mohol sadnúť. Ale toto vás asi nebaví. Wow. Ja mám asi taktiku. Oh shit. Panenko stakava. Haha, dostal si šmejd. Skautský šmejd. Kim Jong-un? OK. Jo, tuto je editor. Tento gameplay už sa tam nič nedialo, tak to takto urýchlim. Do komentárov napíšte, či by ste chceli nejaké takéto podobné videá a ešte ho nechám, nech sa rozlúči. Dobre, tu sa už lúčim, lásočky, budete mi chýbať, možno zajtra, nesľubujem, niekedy vydám zas Team Fortressu, možno skúsim zás urobiť ďalšiu epizódu z Tichého života, áno. Tak zatiaľ sa majte a užívajte váš krásny život a užívajte prázdniny. Čaute.